Čaute ľudia, vítam vás pri tretej časti z hry House Flipper, kde sme si v minulom dieli kúpili našu novú garáž s bunkrom, kde sme aj tak minule prerobili iba garáž, takže v tomto dieli sa určite vrhneme na prerábku bunkru, nejak to zrekonštruujeme a potom to vydražíme a predáme. A ja nebudem ďalej zdržiavať a poďme na videjko. Takže už sme opäť zase tu pri našej nádhernej chatrči, ktoré ale tentokrát nič robiť nebudeme, takže dáme si prehliadač, presunieme sa do našeho podzemného bunkra, tak, naše krásne veľké dvere, tak, toto ste mohli vidieť v minulom dieli, ale my ideme dole, kde rozmýšľam, ako to spravíme. A vec, čo som si minule nevšimol, je, že keď si otvoríme tablet, tak tu máme možných kupcov, medzi ktorými si môžeme vybrať, ktorý sa nám páči najviac a vyhoveť čo najviac jeho požiadavkám, aby zadom dal samozrejme čo najviac, to je to, čo chceme. A máme tu nejakého teda Arona, ktorý sa chce pripraviť na nejakú zombie apokalypsu, ktorá si myslí, že príde, a kto vie. Takže pre neho bude najlepšie v tom bunkri spraviť čo najviac zásob, zdroje elektriny a asi nejaké zbrane. Takže ja by som to tu rovno ešte povyčisťoval, lebo ešte tu máme nejaký bordel, čo pozerám. No jasne, som to asi neupratoval. To preč. No, asi najprv všetko by som vyhádzal z tých regálov. Alebo viete čo, môžeme to všetko podľa mňa predať a kúpime to nové, lebo tie zásoby budú podľa mňa staré. Ja som predal ten regál! Tak už predáme aj ten druhý, dáme sa aj ten nový. Ešte toto, tieto fľašky vyzerajú, že sú prázdne, takže to predáme tiež. No, čo ďalej? Takže dáme si obchod a určite by sa musím zišla nejaká posteľ. Takže nejakú mu nájdeme. Ešte rozmýšľam, že by sme sa mohli aspoň nejakú modernejšiu podlahu. Aby som nič nevymýšľal, dal by som sem tu, čo sme dávali aj hore. Petlá si necháme, lebo hodia sa sem do toho štýlu bunkru. Ešte mu nájdeme nejakú dobrú posteľ. Poviem, táto sa sem celkom hodí do toho štýlu, že to má byť bunker. Čož by jemu mohlo vyhovovať. No zvedavý, čo na to povie. Ďalej by som určite išiel sem vedľa, kde by som asi tiež zmenil podlahu. A rovno by som išiel aj sem, kde by som nehal túto starú podlahu. No tak asi nie, ale dal by som sem niekde určite generátor, lebo tu mi príde také dobré miesto na to. Pozrieme tento najväčší, aký je veľký. To sa asi nenapcháme, čo? Á, nie, to je asi príliš veľké. Je tu ešte aj tento, skúsime tento. Ten sem tiež nezmestíme, ale je tu tento turbínový, ktorých by sa sem teoreticky mohlo zmestiť aj viacej. Jeden by som dal takto pod schody a druhý takto hneď vedľa neho a rovno tu už teda prerobíme aj tú podlahu. Tak, to krásne. No a tu vedľa máme kúpeľku, takže tu nejako dobre zariadíme. Dal by som mu sem asi takú vaňu aj so sprchou, čo by mohlo byť super. Zase samozrejme musím toto povoliť. Tak, skúsime to teraz, ale asi to nepôjde. Aha, ja musím povoliť toto. Tak to skúsime ešte raz. A stále to je, takže musíme dať klasickú sprchu, čo žiadam, nebude žiaden problém. Samozrejme, keby nie je opačná. Akú musím tú sprchu dať? A to nevyzerá zle, to by mu tu mohlo stačiť, teoreticky. Tak, ďalej by som musel dal nejaký kompaktný záchod. Takto sem. A nejaké klasické umývadlo proste. Všetko to zmontujeme, teraz sprchu. A asi by som tu už toho viacej neriešil. To podľa mňa do bunkru čo viac potrebuješ. Keď tak máš kúpeľku ešte hore. No, podľa mňa by sa mu tu hodil aj nejaký stôl. Takže nejaký stôl mu sem dáme. Dal by som ho sem na túto stenu. Našiel som dokonca tabulu. Tu by sme mu sem mohli niekde dať. Napríklad sem. Asi mu sem môžeme dať aj takto. Určite nejaké nápisy pre unikové východy. Dal som ho takto, ale takto má byť. Samozrejme musí byť aj na druhej strane. Tak, no a k tomu stolu by sa mu hodila nejaká stolička podľa mňa, takže nejakú mu pozrieme, aby si mal kde sadnúť, nejakú klasickú stoličku, výžak, takto. Keď to sa ako bunker proti apokalypse, určite tu bude potrebovať nejaké zbrane, takže mu to na ten stôl nejako uložíme, určite sa mu ich hodí viacej, takže mu ich sem dáme viacej, napríklad nejako takto. Tak, keby si chce niečo pozrieť, tak mu sa môžeme dať takúto malú oldschoolovú telku. A keďže sa blíži zima a Halloween obzvlášť, tak by som mu sem dal nejaké tekvice. Aj keď mám pocit, že táto je príliš veľká, táto by mohla stačiť, nech si nahodí atmosféru. A keďže za pár mesiacov sú Vianoce, tak mu sem dáme aj pár darčekov. Takto. A môžeme mu sem dať napríklad tohto obrovského snehuliaka. Ja by som ho dal napríklad sem do rohu, keby sa nám samozrejme zmestí. Tak mu sem dáme aspoň tento maličký
vianočný stromček. Príde mi, že toho svetla je tu aj tak nakoniec málo, takže musím nejaké svetlo dáme. Dal by som musím niečo takéto. No, to by sa mohlo hodiť. Pár ich sem dáme. Asi to by možno mohlo stačiť. Ešte dáme takto na dvere. Tak. No teraz čo som pozeral, tak tých zbraní je tu oveľa viacej. Takže ešte mu ich sem pár môžeme dať. Napríklad sem na stenu. Určite sa mu tu hodia nejaké gumáky. Máme ich napríklad sem. No, a keďže bude potrebovať určite nejakú muníciu a veci, takže by som mu sem dal tieto bedne. Pár mu ich sem takto dáme. Nech má dosť zásob. A do tých zbraní sa mu bude hodiť určite nejaká munícia, takže tu mu sem dáme tiež. Samozrejme, nemôže chýbať nejaká lopata. Nejaká plynová maska, nejaké nádoby na potraviny, samozrejme. A určite bez vody neprežije, takže nejakú vodu mu sem dáme. Tou vodou netreba šetriť, lebo vody treba veľa. Určite sa mu tu hodí aj nejaký plyn, ale ten by som dal sem na začiatok. Je to, že tu sa mu ešte toho plynu vestí dosť. A určite sa mu tu bude hodiť nejaká lekárnička. Aspoň dve minimálne. A tu ešte aj nožík. Ten mu tam dáme tiež na ten stôl. Či dá sa dať na stenu? Nie, musím mu ho dať na stôl. Tak to nejako. A ešte tu je brokovinca, ktorá je z nejakého dôvodu preložená ako vzduchovka. Takže tu mu tam tiež niekam dáme. A samozrejme bude potrebovať nejakú zásobu toaletného papiera, takže do kúpelky mu to nejak naskladám. A ja som chcel spraviť pyramídku, oni nejdu stakovať na seba, to je škoda. Tomuto hovorím pyramída na ležato. A je tu aj ľahký gulomet, ktorý neviem, kde mu dám, ale volá, kde by som mu ho určite dal. Ja mu ho dám sem, nech ho má tiež prejsť do po ruke. A bude tu potrebovať ešte určite nejaké skladové miesto, kde si bude dávať veci. Takže musíme nájsť nejaké regále. Dal by som tieto oceľové, ktoré sa nám zmestia aj sem. Hádam. Zmestia, výborne, takže ešte je svetlo vôbec. Je tu svetlo. A tu mu naskladáme nejaké to jedenie, aby prežil. Určite nejaké meso. Je tu nejaké citrona v konzerve, čo neviem čo je, ale dáme to tiež sem. A voľaké rajčinky mu tiež sem dáme. Arašídové masielko, no jasné, to musím tiež dáme dole do regálika. Cestoviny musia byť, aby sme si mali čo dávať do čínskych polievočiek. Tak, ešte čo tu môžeme dať? Nejakú už predrobenú polievku, zavarenú. Takže to musím tiež nádžeme. A ešte môžeme dať tieto veľké nádoby, ale to neviem, či sa mestí a mestí. Veľká nádoba na jedenie. To musím určite rozhodne tiež dáme. Čo tak pozerám? Asi máme všetko hotové, takže si to prejdeme. Prvá miestnosť, sklad plus výroba elektriky, medkity, plyn, vedľa taký sklad s jedlom, vedľa hlavná miestnosť dáme nejakú chill zónu, sedenie, telka, tabulka, môžeš si zapísať veci, bráne samozrejme pre survival, nejaké tematické veci, tekvička alebo ide Halloweeník. Za chvíľu budú Vianoce za pár mesiacov, takže nejaké darčeky sme už predchystali. Čižmičky samozrejme, keby je blato. Malá chladnička. Vedľa máme kúpelku, kde sme mu dali aspoň nejaký toaleťák. Nejaký záchod tu má, sprchu, umývadlo, všetko čo je potrebné. A tu máme ešte sklad s muníciou, vodou, tiež nejaké jedenie, plynová maska a lopata. Teraz to ideme nafotiť. Ideme predať dom. Dom sme kúpili za 120 000, má skoro 1000 m2, má 110 m2, má 8 miestností a pracovali sme na ňom 1 hodinu a 20 minút. Takže ho ponúkneme do aukcie a veľa sme toho nesplnili, ale tak pán ponúka aspoň o 40 000 viacej ako cena, za ktorú sme ten dom kúpili, takže to predáme jemu a máme to za sebou. Tak a toto je koniec tohto videjka, dúfam, že vás videjko bavilo, určite nezabudnite zanechať like, odber a zvonček, aby vám neuniklo žiadne takéto a podobné video, určite napíšte niečo pekné do komentára, dúfam, že na budúce sa vidíme už pri inej hre a ešte taká vsúka pod subscribe buttonom na mojom kanáli, máte odkaz na môj Kik, kde sa snažím streamovať každý deň, rozumiem sa to idete pozrieť a dajte tam follow, no a ja už vás nebudem zdržovať a čaute.